Čaute lietičky, máme tu Prime, Glass, Glowberry, very. Tak ideme ďalej. Je aj mokré ako... Ideme ho ochutnať. Akože, ešte ho ochutnám. Akože na druhom mieste, dávam ho na druhé miesto. Môj prvé je na modrý. Prvý je modrý. Lebo ten je najlepší. Ten je najlepší. Je lepší než ten červený Ice Pop. No ten je tretí. Ice Pop je tretí. Tento je lepší než Ice Pop. Chutí tak novo. Tak tam dali tam 3 veci alebo 2 veci nové než Ice Pop. Takže prvé miesto, teda tretie miesto je Ice Pop, druhé miesto je Glowberry a prvé je ten Blueberries. Takže čaute.